Miestny odbor Matice Slovenskej v spolupráci s Považskou akadémiou vzdelávania a Strednou odbornou školou obchodu a služieb v Novom meste nad Váhom pripravili diskusiu pre študentov i verejnosť a pozvanie prijal profesor Stanek, ekonóm, prognostik, ktorý v podstate študentom našej školy porozprával o globalizácii, o vývoji ekonomiky, o rôznych moderných technológiách, ktoré môžu prísť na trh. A zároveň som veľmi rada, že aj verejnosť prijala pozvanie a zúčastnili sa tejto prednášky. Prednáška bola predovšetkým orientovaná na súčasné geopolitické, ekonomické, sociálne a spoločenské deje. V podstate chceme ľuďom dať informácie nie k tomu, aby sme ich poučali, čo majú robiť, veriť a tak ďalej, ale aby boli podkladom pre myslenie jednotlivých ľudí. Pretože dnes myslenie je asi veľmi úzky profil a vzhľadom na vývoj spoločnosti asi myslenie chýba najviac. Tieto informácie sú zo 70% dostupné pre každého kohokoľvek znak, len musíte vedieť, kde ich nájsť a podrobiť ich kritické analýze. Na druhej strane sú niektoré typy informácií, ktoré ak nie ste odborník v danej oblasti, neviete ich získať. Ale musím povedať otvorene, že naozaj tých 70% informácií môže získať každý z nás, pokiaľ chce a má záujem. A v tomto ohľade mám trošku pesimistický pohľad, lebo ja robím 50 rokov vo vede. Ale veľká časť vedy už není zameraná na posun poznania, spoločenskú zodpovednosť, pomoc spoločnosti v rozvoji. Ale ja by som citoval môjho mladého kolegu. Ak mi projekt nehodí aspoň 25 000 eur, ani nezdvihnem zadok zo stoličky. Koniec citátu. Uznávaný prognostik profesor Stanek nie je pre Novomešťanov neznámym pojmom. Na tejto škole bol už, myslím, že pred 5-6 rokmi, ale chceli sme to aj skorej spraviť, takúto besedu aj pre žiakov, ale pandémia nám to zabránila. No a keďže teraz sme spravili zase tú besedu, už keď sú časy možné na túto situáciu, no tak sme to rozšírili a v spolupráci Maticou Slovenskou teraz sme mohli spraviť aj pre občanov tohto Nového mesta. Som veľmi rád, že ako novozvolený predseda Matice Slovenskej v Novom meste nad Váhom som mohol privítať na prvej akcii práve pána profesora Staneka, ktorý je prognostik a ekonóm zo Slovenskej akadémie vied. Myslím, že táto prvá akcia sa veľmi vydarila. Bolo naozaj aj široké spektrum ľudí, ktorí navštívili túto prednášku alebo diskuziu a dúfam, že prídu aj na budúce, pretože plány aj Matica Slovenska má v tejto oblasti naozaj veľmi veľké. Ďalšia akcia by sa mala týkať slovenských ornamentov a Sviatkou Slovanov, ale to až po prvom zhromaždení novomestských matičiarov. Radovan Masár, Televízia Pohoda.